ste mali tak istý pocit ako ja, ale pôvodne som mal napísaných mužov z Mikušoviec, že budú teraz bežať. Nebežali. Ale keď som videl to sani, tak som myslel, že bežia. To bolo niečo neskutočné, ako tie dievčatá naozaj toto nemohli stihnúť. Ja som mal hlavu trošku zaberenú počítači a snažil som sa ešte zohnať nejaké tie informácie, ale keď som počul ten zvuk, bolo som na to časomieru, keď tá voda išla z mašiny, to sa aj nečudujem. Toto niekedy majú aj niektorí chlapci problém dobehnúť.